Milí priatelia, 19. marec 2023 je pre nás veľmi dôležitý. V tom prípade, ak chcete život v Mníchove trocha zmeniť, trocha zlepšiť, neváhajte a príďte, alebo kandidujte do Migrationsbeirat, alebo príďte voliť do Migrationsbeirat. Nezabudnite, je to 19. marca 2023. Ak máte nejaké otázky, je tu jeden večer, ktorý je venovaný práve otázkam a odpovediam k tomuto Migrationsbeirat. Príďte potom 16. novembra o 18. hodine do Rathausu. Vidíme sa tam a nezabudnite, príďte voliť, aby sa všetko zmenilo a aby sme aj my mali vplyv na to, ako Mníchov vyzerá a ako sa zmení.